Že ponuka z Národného divadla. Si ty v stave odmietnúť takéto veci? No, nakoľko som členom súboru... Na zdravie! Je to pravda! Je to pravda! Na zdravie! Opa! Na zdravie! Ja keď počujem... Na zdravie! Kombinácie Slovenské národné divadlo, ja som toho pravda. Takže sa ospravedlňujem. No nie, nakoľko som vlastne členom... Prepačte, ja totiž tak nahlas, že ja to neviem na to upozorniť dopredu, že to príde, tak sa ospravedlňujem. A ja to tak mám, potom si myslia, že preto psi štekajú. Preto aj divakov, prosím, aby šlo do titulkov, že nech stišia trošku televízor. Ale vieš čo, ona vždy kýchne, keď sa povie Slovenské národné divadlo. No. Zoberte ju tam, preto. No, prosím, tam jedinom som ešte nebola. Ja ťa pozývam. Ďakujem, ale do hľadiska.